ťahať dole vodou a držať ťa pod vodou. Ako z toho von? Si ty kresťanka, tá, ktorá nespoznala Krista. Si ty kresťan, alebo kresťanka, tá, ktorá nepozná pravdu. Však celé Božie slovo nám hovorí, ako sa máme zachovať, aký máme mať charakter, ako máme spoznávať Krista, ako sa mu približovať. Čo nevedela? Čo som pravoval do ruského? Ideš ukázať. 13. verš. Lebo nie posluchači zákona sú spravodliví u Boha, ale činitelia zákona budú ospravedlnení. Abraham. Tomu sa stále vraciam. Nebol ospravedlnený len skrze slovo, že veril Boha, ale skrze to, že bol činiteľom slova. Sadleské penža odel, aby išiel obetovať svojho syna. Nikaj na kjadre Biblija, že ako vidíme vo filmu, ako odbelas, Bože, prečo? Co s kým rečali? Nikde. Toto nie je biblický, čo je vo filmu. Bože slovo nám hovorí, bez váhania zobral svojho syna a išiel obetovať. Tam bola viera. Tam bola viera, že by dal čokoľvek. Tak jest. A niektoré vecičky, ktoré sú v našich životoch, nám bránia prísť k Bohu. Tak teraz si daj otázku, dal by si svoje dieťa, to najväčšie, čo máš, dal by si svoje dieťa pre Pána? Nikto by to nerobil. Nikto by to nerobil, pretože veľmi miluje svoj svet. Feder by penžás neval lemán, to si môj život. Ale jednu vec si musíš uvedomiť. Nebuď nepriateľom Boha, ale buď priateľom Boha. Nebuď nepriateľom, vieš prečo? Pretože Božie slovo nám hovorí, Boží hnev ostáva na tom človekovi, ktorý ide proti Bohu, ktorý je nepriateľom Boha. Boží hnev ostáva na ňom. Ja osobne, lebo poznám Boha čas, nepoznám Boha len ako lásku, alebo poznám Boha ako milosť, ale poznám Boha ako čas, ktorý je tvrdý Boh, ktorý vie naozaj trestať. A s ním by som nechcel mať naozaj nepriateľstvo. Pretože mnoho v mojom čase, keď ma zanechal Boh, mal som časy, keď ma zanechal Boh, som videl, že čo som bez Boha. Žil som asi bez Pána možno 4 alebo 5 mesiacov a zistil som, čo som bez Boha. A viete, sestra, aký mi vyšiel výsledok? Veľká doma. Zistil som, že môj život nemal zmysel, ja sám o sebe nemal zmysel, čokoľvek som robil, vedel som, že bol to bezcenné. Proste môj život bol taký prázdny. Ale Boh ma nechal. Boh ma nechal v tom, aby som trochu ostal v tom. Vieš prečo? Nie, že by, aby som sa vzdialil. Bo hľadá to je máme kresťanov, ktorí sa nevzdiali. Ty sa musíš na trošku oddialiť od Boha. Zvykni si na to, že sa musíš oddialiť od Boha. Pretože to hovorí Božie slovo. Božie slovo nám hovorí, musíme sa oddialiť od Boha, aby si vedel posúdiť sám, čo si mal pri Kristovi a čo máš bez Krista. Potom sám sa rozhoduješ a stále posledné slovo máš ty, rozhodovanie. Vrátim sa k Pánovi, bol by tam lepšie ako stratený syn marnotratný. Alebo ostanem vo svete. Ja osobne poviem za mňa, lebo za vás nemôžem povedať. Ja som vedel žiť vo svete. Žil som vo svete počas svojho kresťanského života. Asi 4-5 mesiacov som žil vo svete. Ale bačal ma, ja som každý deň vedel, že ja som nespasený. Ja som každý deň vedel, bál som sa každého dňa. Ráno tretie som stával, že už či mne prichádza Ježiš. Také vnúknutia som mal. Vedel som, že keď príde, ja nie som spasený. Ja som to videl istotne. Ale otázka znie, kto ma zastavoval? Nikto. Čam je korkorom. Kto ma zastavoval? Nikto. Vôbec nikto. Pretože ja som začal zmýšľať o druhých veciach. Začal som zmýšľať, no hej, ale toto by mohlo byť lepšie. Tamto rozhodovanie by mohlo byť lepšie, ale toto tu nepasuje. Tá cirkev by mohla robiť to, mohlo by to byť. Ale nikto nekáže stará na žiadne. Len v mojej hlave sa robia plány, budovanie, prestavba, ale nikto na žiadne. Oprava na žiadne, nič, peňa na žiadne a ja tam robiť prestavbu vo svojej hlave. Ale tá prestavba ma ničila. Tá prestavba mi brala môj duchovný život. A ja som na to nedával pozor. Pretože som objednal čorlas, milý spasa skrze toto. On mi ťahal spásu a on mi krádol mi skrze toto. Ja som to nevedel rozpoznať. A preto som to aj tak dopadol. Ale sáďte na vás. Ty musíš mať čas vo svojom živote, aby si sa na určitý čas vzdialil od Pána, aby si vedel posúdiť, čo to tým vedela a čo máš bez Boha. Čo som povedal? Kam som je taky Jakubova kapitola. Považujte za každú radosť, moji bratia, keď na kolo upadáte do rôznych pokušení.
Vedia si, že je dokázané z vašej viery pôsobiť trpezlivosť. Vidíš? Co povedal na začiatku. Tá trpezlivosť. Pokladajte za každú radosť, môj bratia. No keď je predstavenke, že ty trpíš, tak teba prišlo niečo ťažké, teď naozaj nevieš, kde máš hlavu položiť, nikto keď nám povie, že ty no a ja prídem teba a poviem ti, raduj sa. Vidíš? Prídem teba a poviem, raduj sa. No tak leske bez myšte bakerov, Lukáč. Leske myšte bakerov. Ale je to pravda. Vidíš? Ty musíš pokladať za každú radosť. To je radinezovi, kada sa dá pokušenie, kada sa skúška. Prečo, Pane, by som mal sa radovať v takých situáciách? Prečo chceš odo mňa, aby som sa radovať, keď ja trpím? Čiazda ty sa raduješ, Bože, že ja trpím. A toto všetko, konverzácia takáto bola, vieš kto? Ako som hovoril raz aj v cerkvi, Habakuk, prorok Habakuk. A povedal za Deleské, jak sa môžeš, Bože, pozerať na také utrpenie týchto detí? Jak sa môžeš pozerať na tento svet, na tú nepravosť? A vieš, čo sa naučil? Byť trpezlivý. Boh ho naučil trpezlivosti a skrze to sa budovala jeho viera. Ty, peniaze, Savore, musíte vidieť naše slabosti. Slabosti tých, ktorí vás vedú. O pastora, o služobníka, o diakonu. Musíte vidieť naše slabosti. Vieš prečo? Raz ti Boh ukáže, aby tvoja viera nebola položená na mňa. Aby tvoja viera nebola položená na Ferkovi. Uvidíš slabosti. Lebo Boh hovorí jednu vec. Ja sa nemienim deliť o svoju slavu s nikým. Preto musíte uvidieť naše slabosti. Lebo Pán sa nemieni deliť o svoju slavu. Preto my prechádzame tieto veci. Preto prechádzame týmito ťažkosťami. Aby naša viera, aby si mohol pevne stať, vieš prečo? Jeden deň, aby si mohol povedať toto. Sajk Hangenu. Keby sa zrušila. Celý svet, kresťania, keby sa zrušili. Ja a môj dom budem slúžiť Hospodinovi. Kvôli tomu. Kvôli tomu. Jeho to nezajímalo, Jozueho. Kto čo robí, kto čo verí, kto ako je, aký má vzťah s Bohom. Povedal, že mete mi roker slúžil na drhosti. Vidíš? Kvôli tomu ťa Boh necháva, aby si bol prepálený o ňom. Kvôli tomu on dáva tieto veci a tieto prekážky do tvojho života. Ale čo? Ak ty to nebudeš rozpoznávať, tak budeš zakročíš na to telesne. Zakročíš na to svojimi očami. Nie je to tak, je to tak, je to tak. A začne tvoje zmýšľanie. A potom tvoja duchovnosť je fuč. Tvoja duchovnosť je para. Je preč. Je preč, stratila sa. Nikto ti ju nezobral, sám si ju zobral. Veľmi dôležité je to, keď hovoríme stále v cerkvi jedno slovo. Chrán si svoju spásu. Chrán si svoju spásu na každom mieste. Bo bača ma som povedal včas, čo sa končila, kada mi tingos, sa skončila Ekhangeli. A hneď, diabol len čaká situáciu, hneď ide, hneď prvý šíp. Hneď mu dostaneš telefón, alebo niekto povie, by si prišiel na určitom mieste a tam príde pokušenie skúška. Ale Božie oči na teba hľadia. A v tom čase sa chce vidieť, ako sa zachováš. V tom čase sa nikto nenúka čauf. A tvoj Boh, ktorý je v skrytosti, on ti odplatí, amen. Tvoj Boh, ktorý je v skrytosti, napísané aj o Sergej, ktorý je v skrytosti, napísané tvoj Boh, ktorý je v skrytosti, on ti odplatí. Už podľa toho slova môžeš vedieť, že je na každom mieste. Nie je žiadnej tmy, žiadnej černoty, kde by nebol Boh. Nie je nič, kde by si sa mohol skryť. Keď takto budeš zmýšľať na každom mieste, dostaneš jeden dar. Volá sa bázeň pred Pánom. Vieš, čo je bázeň? Báť sa hrešiť. Báť sa toho, aby som padol do hriechu. Pretože čo? Boží nemôže ostať na mne. Poznám Pána ako takého Penavas, ktorý je aj Boh, ktorý sa zlostí. Boh, ktorý trestal. Aj takého Pána poznám. Preto ja nechcem, aby Boh bol nepriateľ so mnou. Pretože ak by ostal jeho hnev na mne, to by znamenalo, vieš čo, že diabol by mal veľký priestor v môjom živote. A toto nechce. Chceme budovať naše domy, amen? Chceme budovať naše rodiny. Chceme svietiť, či som Igpolov. Svetlo, svieca sa dáva pod stôl alebo na stôl. Tak ty si svieca. Buďte tam na vrchu. Vrch je tento svet, vrch je táto ulica, nie celý svet. Táto ulica, až dole na Evictor. A ty svietiš. Keď budeš kráčať, budeš svietiť. Keď nebudeš svietiť, budeš mať spoločenstvo, čo soperená. Soperená, manuška je napáčaná, manuška je na ne, bedebleha soperená. Prečo by som sa mal meniť, keď je taký istý ako ja? Keď je taká istá ako ja. Čo
Čo iné v tom mám vidieť? Vieš, čo je svieca? Aby sa dávala na stôl. A keď sa dala na stôl, a nebola by tu táto rodina, celý dom svietí. Keď sme ju dali pod stôl, už nesvietí. Úplne jednoducho. Svieť svojim životom. Svedč svojim životom o Kristovi. Svedč. A nech ťa nezaujíma žiadna okolnosť. Nech ťa nezaujíma nič. Pretože takisto, ako ty potrebuješ Krista, a ja potrebujem Krista. Len vieš, čo potrebujem ja viac? Tvoje modlitby. Vieš, čo potrebuje Ferko viac? Tvoje modlitby. Vieš, čo potrebuje ľuda? Vaše modlitby. Takto by sme jedni druhých kryli. Vieš, kvôli čomu? Lebo na nás prichádzajú pokušenia možno ešte 10 krát väčšie alebo 100 krát väčšie. Lebo hovorí sa porekladov vo svete. A chytím veľrybu, všetky ryby padnú. Toto porekladov sa hovorí vo svete. Vidíš? Preto vraciam sa naspäť. Boh nechá, aby sa videlo aj naše slabosti. Ale tvoja viera nebola položená do človeka. Amen? Halleluja. Jedna vec, čo mám do srdca, sestry. Ako hovoril brada, keď sme mali cirkev, teraz teda. Chodiť v moci. Chodiť v moci ducha. Vieš, ten, čo vykročí z tejto cesty, lebo na chodníku na dve je naozaj ľahké byť kresťanom. Je naozaj ľahké si sedieť a pýtať Pána, byť v Božej prítomnosti. Je to ľahké. Ale tú prítomnosť Božiu odniesť von je trošku ťažšie. Budeme prosiť to. Bože, daj nám silu, aby sme chodili v moci. Daj nám silu, aby naše domy boli upevnené v moci. Lebo tvoja moc je tá, ktorá nás upevňuje. Ktorý potrebujeme základ. Nemyslí si, že ty nie si potrebná osoba. S Ježišom ženy hrali veľmi dôležitú úlohu. Hovorí nám Božie slovo, že oni sa delili o svoj majetok. Delili sa o svoj majetok za apoštolmi. Starali sa o Ježiša, o apoštolov. A to isté naďalej pokračuješ aj ty vo svojej službe. Ako tie ženy, ktoré boli s Ježišom. Kazín, niektorí máte manželov. Kto žije v ňom? Ježiš. Komu posluhujete? Ježišovi. Nemyslí si, že stále tvoj manžel bude upevnený Kristovi. Ty musíš byť jedna tá, ktorá ho pozvedie raz. Ty musíš byť jedna tá, ktorá povie slovo Božie raz. Ty musíš byť tá, ktorá povie slovo a zasiahne jeho srdce vtedy, keď on to bude potrebovať. Lebo on tebe to vie ukázať. A to musíš naozaj spätne vrátiť. Vieš prečo? Pretože ste jedno telo pred Pánom. Vieš prečo? Aby ste boli naozaj spoločne tí, ktorí budujú Božie kráľovstvo. Vieš, čo hovorí Božie slovo? A ty to budem počuť. Jeden človek prišiel k Ježišovi a pýtal sa ho, Ježiš, kde je Božie kráľovstvo? A on, kedy nastane Božie kráľovstvo? A povedal Ježiša, Božie kráľovstvo nie je na určitom mieste, kde aj penes odohynul alebo odohynul. Nie na určitom mieste. Božie kráľovstvo už je dávno medzi vami, len ho nerozpoznávate. Už je dávno medzi vami, ktorým je náš Kristus. Ty ak to kráľovstvo budeš budovať, okolo teba budú všetko len kvety. Bude láska, bude Kristus. A diabol nebude mať prístup. Lebo jediný, ktorý dáva diablovi priestor, sme len my sami. Sme len my sami, peňale, niekto iný. Nedávajte priestor diablovi, aby sa vás nedotýkal. Teraz si správame z toho podobu. Kto sa ťa môže dotýkať? Len ten, ktorý je blízko teba. Nanedur, dikes, nanedur. Je blízko. Pretože nám hovorí Božie slovo. Nedávajte diablovi priestor, lebo začne sa ťa dotýkať. To znamená, že je blízko. To znamená, že nie je ďaleko. Čakali na príležitosť. Ale milosti nadas. Bamarov Ježiš vypras. Amen. Budeme chodiť ako víťazi. Ale mnohokrát vidím kresťanov chodiť ako porazení. A keďže kresťanstvo moje života, moje kresťanstvo. Ty si víťaz. Tak žij ako víťaz. Prejavuj sa ako víťaz. Žij ako víťaz. Veď sa nazývaš dieťa živého Boha. Tvoj otec je kráľ kráľov, pán pánov. Tak kráča ako víťaz. Nie ako porazený. Mnohokrát chodím ako porazený. Rádi sa, že si víťaz, amen. Chceš chváliť sa Pána. Chceš prosiť silu Ducha Božieho. Tak poďme ako víťazi. Prosme Pána ako víťazi. Pán, už ťa skanieli. A choďme naozaj teraz, prosme Pána. Prosme Pána za to, aby sme mohli naozaj chodiť ako víťazi.
Tak ako nás chce Pán mať. Halleluja. Za Pána zďaká magazán spoločne. Halleluja. Bože nás uvolil. Prosím ťa, Pane, za každú sestru na tomto mieste, Pane. Daj nám silu, aby sme chodili v moci, Pane. Aby sme vládli, Pane, nad demonickými silami, Pane. Aby sme naozaj mohli, Pane, chodiť v moci, Oče. Aby žiadna zlá sila nemala moc nad našim životom, Pane. Všetko, čokoľvek nás chce zraziť, Pane. Čo nás chce dať naozaj, Pane, dole. Ja ťa prosím, v meno Tvojho Syna Ježiša Krista, aby všetko bolo zastavené. Všetko, každá zlá mocnosť, každý zlý knieža, aby bol zastavený v mene Ježiša Krista. Hovorím, Pane, ja som víťaz. Som víťaz s Tebou, Ježiš. Som víťaz, Pane, tak aj budem kráčať ako víťaz, Ježiš. Áno, Oče, chceme, Pane, chváliť Teba, Ježiš. Rastu Kristu. Aj nech sa raz aj kangeli nesie. Ďakujem mu za spasu, ďakujem mu za spasu. Otváraj svoje srdce a pokoru stánu. Heneska, dnes kangeli. Henas tu dali. Ďakujeme mu spoločne v tejto chváli, že nás vybral z tej chvíli a dal nám nový život. Pani, keď nás Ježiš a čestný hodel. Nech sa raz tu Jezus. Na istu, keď
ďakujem Bohu za tieto modlitby a chceme ešte, aby sme dali prosby spoločne, ako hovorí náš Pán Ježiš Kristus, že aby sme niesli jedni druhých bremena. Vidíš, ja neviem, za čo ty sa dnes chceš modliť, ale dneska na to máš príležitosť. Budeme dávať prosby pred Pánom spoločne cirkvi. Môžeme ešte aj začnite. Za čo sa chceš modliť, hej? Prosby. Čokoľvek. Aby som bola silnejší. Amen. Tak ako si to vyznala, sestry to počuli, ja som to počul, budeme sa modliť za teba. OK? Ty šapke, no, aj som silnejší. Amen. Nech Pán vedie svojho ducha. Amen. Teba. Ja chcem tak, že ja furt keď tá vaziteľná láska, že volím o tom. Lebo tá láska je najdôležitejšia. Amen. Do všetkého. A čest. Ty sestra? Aby som měla zpátky tu víru, jakou jsem měla předtím, aby jsem byla silnější. Amen. Já bych chtěla za lásku, aby jsme se furt měli rádi, aby jsme tak se scházeli a chválili Boha. Tak jak předtím, že? Předtím. No tež to zapomínam, no. Úplne? Aby som už nikdy neopustila jeho ruku. Amen. Budem tako vděčný za pěnit, že to je zdrojem, že to nám dala Hariho Kuriho. Byste to ukázat, to je zdrojem. Amen. Ludo? Tak já jako upřímně, jako já za sebe nemůžu zabrat, jako jo, ale on nejde do té předtím, že to bych vyzdvihl, Začti. Větší důvěru. Bohu, hej? Ano, Amen. Uvidí to. Jdete. Tak já bych se chtěla pomluvit hlavně za to, že jsme hodně i ze slabí. Tak i slabí jsme, že někdy si Jirka má, už nemá cenu. A chtěla bych se mu po Bohu, aby nedal tu sílu na svůj. Tak by to nesmí. Lebo? Za duchovné veci. Čo? Čakávku. Andra má, dala sa spisku. Sa zdraví. Čo? Za ty nemocné a za ty, co jim odešli. Hej, Za pokoj. Za všechny byli pokojné. Hodně teď bylo takových událostí prostě a to lidi. Natali, poď sa. Pane? Ja by som chtěla aby som byla silnější ve víře, aby som chodila já i moje děti, i můj muž společně. Amen. Amen. Za lásku a aby jsme byli Boží rodina. Za lásku a? Aby jsme byli Boží rodina, aby jsme se Amen. drželi. Amen. Ještě jedno, aby Bůh byl trpělivý. Aby bol... Aj sa hočíš, ne? Aby Bůh byl nad náma jako trpělivý. Amen. Tak my děláme taky vzal. Ja sa Aby to teším. sama vydržel. Amen. Sa ako dnes dala mi jednej šanci. Ja sa tiež chcem modliť za jednu vec. Že to dobré. Ďakujem, prv by som chcel poďakovať Bohu za všetko, čo mi dáva. Za to, ako má žena. A za to, že cítim, že jeho ruka je so mnou aj v ťažkých časoch. A chcem sa modliť za jednu vec. A za skúšky, ktoré mám prejsť, nech Pán mi dá silu, aby som ich prechádzal. Pretože chcem ich prejsť, pretože viem, že Boh ma skrze to buduje. Keby som sa ich bál, tak by som sa stiahol. Ale ja ich vyžadujem, pretože viem, že Boh ma skrze nich buduje. Vyžadujem ich ale. Opäť? Nek jak sa Jori Marky tota Jana a toto dziewczatko, co teraz ma na operaciju z ledvinama. Jak się nazywa? A Jana Franko. Katar. Čelníková dala, Pan ne? Evitor. Ty przyjął raz operacyjna. A wasz wielki władawcza było. Já jsem zapomněl, že on za to ještě, za ty, kteří nepoznali, oni si mohli Za spásu, amen, čas. A môžeme sa myslím Za nie modliť? spasené už. Hej, aj za Aj za modliť. tí, co odpadli. Amen. Aby sa navrátili.
A chcem sa modliť aj za Nottingham, aj za Coventry, že by ľudia naozaj prišlo veľké prebudenie na nich. A čo mi dáva duch na srdce, že sestry, povedať jednu vec. Nám naozaj záleží na tých ľudí, ktorí odpadli z Božej cesty, ktorí nechodia do centru. Buďme tí, ktorí budujú. Buďme tí naozaj, ktorí budujú Božie kráľstvo, niektorí búrajú. Pretože to ich ešte viac odradí od Pána. Buďme tí, ktorí hľadajú Božiu voľu, aby sme ich mohli nájsť naspäť. Lebo niekedy nevedome, sestry, ale svojimi životami ich odporávame, svojimi slovami ich ešte viac odporávame. Aby sme viac naozaj činili Božiu voľu. Mali vieru. Amen. Žiadne pochybnosti. Amen. Hovorí Božie slovo, skutovo pošlo, že 120 nich bolo, ktorí sa prosili o moc Ducha Božieho. A ona prišla na nich. A ja verím jednu vec, a budem mať pevnú voľu a naozaj budem mať vieru Ježiša Krista, že dnes na tomto mieste môže to dojsť. Amen? Páčam peňale. Tak poďme sa spoločne prosiť za tieto slova. Počujte prosby všetkých sestier. Tak proste sa za každú naozaj. Ale s otvoreným srdcom. Prosme teda lásku nášho Pána Ježiša Krista. Prosme teda múdrosť a naplnenie Duchom Svätým. Halleluja, Kristus. Magás deva ča čest Kristom rodem. Ale ga peňa deva kaj sa spede, Pane, tieto prosby deva sa spede. Magás deva sa spede, nos deva ga neka šavro deva kaj sa spede. Kaj sa spede prasia. To žádne deva. Spose Kristus. To žádne deva. Kaj probučilo sa spede. Magás deva deva Magien deva čilo ducho te vás deva prosaj. Magien deva čilo ducho deva te už ťa vele, Pane. Kurde ci zor deva dešti čenia kľača. Nawet me budemo Pane, čo sme zle, Pane, ktorý Nawet na to čilo tak voda, ja znamená to Jezus. Aby prosíme ťa, Pane, za tvoju lásku. Oja Maria Soleša, Maria Mavorosa, Maria Mavorosa. Prosíme ťa, Pane, Gloria Maria Soleša, Maria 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 na rozdávanie oči. Áno, Kristu. Manga, Jezus, te máme budkavi modlitbu. Samé budkavi modlitbu. Tema máme buď, Pane, pokora, Oja Maria Soleša, Maria Maria Mavorosa. Gloria Maria Soleša, Maria Maria Pane, prosím ťa, meno Tvojho Syna Ježiša Krista, no zavčiša vesu, kde sa Jezus Kristus, a tak kada prosím, keď sa spýtáka na mňa. Pane, nad nami, Pane, nad všech nami, Pane, aby si sa zmiloval, Pane, nad nami, prosím, Pane, v Ježiši Krista, našeho Pána, spasiteľa. Prosím ťa, Pane, zmiluj sa nad nami, Pane, pretože sme hřichy. Sme hřišní, Pane, prosím. Viacej dôveruj Teba, Tvojmu slovu, Ježiš, ktoré majú, Pane, viacej dôvery v Tebe, Pane, pretože my veríme, Ježiš, že Ty si, Pane, ale potrebujeme viac dôvery, Pane, aby sme boli viac Pane, pretože aby sme ostali v Tebe, Pane, a Ty v nás, Oče. Ako hovorí Tvoje slovo, Oče. Preto ťa prosím, Pane, naplň naše životy, naplň naše domy. Nech naozaj naše domy a naše životy, naše rodiny slúžia Tebe, Pane, Tvojmu menu. Nech, Pane, na základom a postavu naše životy. Nech prichádza, Pane, tá hodina, aby sme mohli, Pane, žiť podľa Teba, Ježiš. Nech naozaj prichádza, Pane, Magavi zorne duchovský, aká nám je srdce. Magavi zorne duchovský, aká nám je srdce. Magavi zorne duchovský, aká nám je srdce. Šurte deva, Šordeva, da čini zvoru, pokoj na duši, Pane, prosím. Šorda ti vodu Protože je Tvoj pokoj, Pane, dokáže Pane, Tvoja živa voda, Pane, da prosím Tě, Pane, haleluja. Prosím Tě, Pane. Barovali v Tebe, da uča nápis. Prosím Tě za všechny, Pane, který se trápí, Pane, haleluja. Aby dostali pokoj, aby dostali pokoj Boží, Pane, haleluja. Já Tě prosím, Pane, jméně Ježíše Krista, našeho Pana, spasitele, Pane. Já Tě prosím, Pane, na sílu, Pane, haleluja. Je na všem sílu, Pane, protože to potřebujeme, Pane. Haleluja, Pane, prosím Tě, Pane, Ježíše Krista, našeho Pana, sláva. Sláva Tebe, Pane. Prosím, Pane, o milost, Pane, odpust, Pane. Odpust, Pane, na hříchy, Pane, já si přiznávám, slávu Ježíši. Že já jsem hříšná, Pane, že Tě
ťa blokuje? No, že dlho som sa nemodlila, ne? Hej. No, nemohla som sa modliť. Dneska som sa už modlila, ale To nebrzdí. vieru mám stále, no, na to, no, posledné minúty vieš. Dobre. Tak poďme sa modliť, vieš za čo? Ja tu dám takú za oslobodenie. Veď Pán ťa oslobodil ty. Čokoľvek, čo ťa brzdíš. Čokoľvek, čo ti prichádza pred cestou. Že by si naozaj mohla prísť priamo do cestou. Pána včera. Ešte musím. Pána Vojotky, Jezus Bože. Sláva Tebe, Pane, Oče, prosím, Pane, za naši sestru Ivetu, Pane, aby si nosil, Pane. Prosím Ti, Pane Ježiše Krista, našeho Pána Spasa, Pane, že Ty to dokážeš, Pane. Prosím ťa, Pane, aby si, Pane, oslobodil všetky. Nech je slobodná Tvoje duše, Pane. Pane, v Tebe, aby si, Pane, Ty otváral, Pane, za všechno, co pro mě činíš, Pane, že Ty si aby bola, Pane, mocný, Pane, vklady Tvoje, Pane, Pane, čokoľvek je Pane, Pane, tak dokážeme Ježíša Krista. Zastavím každý moment Ježíša Krista. Všetko čokoľvek, vám dávame za všetko. Gloria de Matu, Pane, si stane Tvá vôľa, Pane, halleluja. Jak už nevyčíš na sebe, Pane. Prosím Tě, Pane, slobodně srdce. Naše zlé věci, Pane, halleluja. Prosím Tě, Pane, aby si složila jim Tebe, Pane, protože Ty jsi můj Pán, Pane, nikdo nedokáže Tebe. Prosím Tě, Pane, Ježíši Kriste, naše Pane. O, gloria.